Potom gazda roztriasol slamu po stole, kde bol batoh. Tento gazdina roztvorila, stôl prikryla. Sito s potravinami ostalo v strede. V site boli obilniny, peniaze, ktoré mali priniesť bohatstvo do domu. Oblátky, koláče, med, jablká, orechy, cesnak a cibula, čo malo znamenať hojnosť do budúcnosti. Cibuľa a cesnak znamenali zdravie. Všetci si posadali okolo stola. Gazda vstal, vybral zo sita 4 orechy a povedal. Moje milé 4 kúty, nemá vás čím obdarovať len týmito orechmi, ktoré nám Pán Boh požehnal. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. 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 Všetci spoločne odriekali a poklakli si na kolená a začali sa modliť. Potom zasadli za stôl, na ktorom horela svieca. Gazdina jedlo posvetila svetenou vodou, vzala cesnak, urobila každému krížik na čelo, aby boli zdraví. Cesnak namočila do medu. Otec vybral zo sita jablko, rozkrojil ho na toľko kúskov, koľko bolo členov rodiny a podal každému pri stole, čo znamenalo súdržnosť rodiny. Pri štedrej večeri musí každý ochutnať z každého jedla. Nasledovali oblátky s medom a cesnakom. No, pekne, Katka. No a nám... Tak. Potom orechy a po nich šošovicová polievka. Tak smejte sa, nebojte sa, ja tam nechci boli. Dobre. Ticho, mužko. Dajte film. Títo makové pupáky pekne. No a ten knot, na koho teraz pôjde, tak tenže do roka zomre. Ale knot sa mi zdá, že ide dole, takže nikto nezomrie a budeme všetci šťastní a zdraví pohromade aj na budúci rok. A to je to hlavné. Pán Boh zaplať za večeru. Pán Boh uslíš. Katka moja, poď, dcerinka. Pekne vyjdi na ulicu a z ktorej strany bude peštekať, tak potom mi povíš. Ešte neboj sa, Marka, aj teba teda s tým a to pupáčiky pekne pošlem. U susedom, aby mali dobre moc vlh, koľko je tam toho maku. Poď. Marka bude. Poď, Marka moja. Do susedov na okno. Dobre, dcerinka zlatá? No, Katka, z ktorej strany štekal pes? Zo severnej. No, odtam budeš mať frajera, keď si nevedela, prečo som ťa poslal.